Vítajte vo Fisacars. Dnes tu máme ďalšiu krásnu Octaviu. Je takáto nádherná čierna Octavia kombi s 2-litrovým dieselovým motorom vo výbave Sportline. Tento motor má výkon 110 kW, bola vyrobená v roku 2023. Momentálne má najazdených 113 000 km. Ako som spomínal, je to vo výbave Sportline, to znamená takéto krásne čierne doplnky, Sportline kolesa, takýto predný nárazník Sportline. Samozrejme, čo sa týka interiéru, taktiež Sportline sedačky, celotextilné manuálne. Vozidlo má samozrejme množstvo jazdných asistentov, normálny tempomat, nastaviteľný podvozok, taktiež má elektricky ovládateľný kufor, strešné okno, panoramatické, takto cez celé auto. Čo sa týka miesta vzadu, je ho tu dosť. Taktiež celotextilné sedačky, vyhrievané, trojzónová klimatizácia. Ako som spomínal, elektrický kufor. Takýto veľkorysý priestor. Samozrejme dvojité dno s príslušenstvom. Úplne na spodku máme ďalší odkladací priestor. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome Fisacars v Rovínke. Cena tohto vozidla je momentálne 21 500 eur. V prípade záujmu samozrejme vieme vybaviť aj financovanie či poistenie tohto vozidla.